Vyskúšal som všetko. Nekonečné zoznamy tudučiek, apky na produktivitu, desiatky rád od expertov aj samozvaných expertov. Nejde o to, že by som robil toho málo, ale ako si som robil veci nesprávne. Mal som pocit, že som stále pozadu a chýbal mi k tomu systém. Ahojte, volám sa Ivan a spolu s týmom sme za 10 rokov vytvorili žurnál. Zo začiatku diáre a zápisníky, momentálne celý systém na osobnú produktivitu, ktorý využíva už viac ako 70 000 ľudí. Systém, ktorý neignoruje tvoje tempo, tvoje hodnoty a tvoje dlhodobé ciele, ale taký, ktorý ti dáva priestor na to, aby si sa mu prispôsobil. Poďme sa spolu pozrieť, ako to celé funguje. Žurnál metódu si môžeš predstaviť ako pyramídu so 6 poschodiami. Úplne na spodu je sekcia Kto som, ktorá ti pomôže uvedomiť si, čo je pre teba v živote dôležité. Hneď nad ňou je sekcia Kde sa nachádzam, kde okrem toho, že sa stretneš s konceptom životných oblastí, tak každú z nich si popíšeš momentálny stav a určíš si prípadné medzery. Ďalej už prechádzame na dlhodobé plánovanie v podobe 10-ročnice a 5-ročnice. Tie možno náprvu znejú trošku desivo, ale nemusíš sa obávať. Príjemnými cvičeniami ti najprv pomôžeme uvedomiť si, ako sa chceš cítiť a hneď z toho aj čo by si preto mal urobiť v tom 5-ročnom horizonte. Ďalej nasleduje ročné alebo polročné plánovanie, kde ciele, ktoré si už napísal, rozdelíme na drobnejšie a budeš odchádzať s tým, že pre každú oblasť máš presne jeden cieľ, aby si tým nebol zahltený. Mesačná alebo týždenná reflexia sú predposledným poschodím v podobe mesačnice alebo pondely. Tie ti budú pripomínať to posledné obdobie a zároveň budú pre teba akousi korekciou na tvojej ceste. Nechceme predsa, aby si sa hnal za niečím, čo pre teba už nie je aktuálne. No a úplne na vrchu je denný zápis v podobe zápiskov alebo tudučiek, ktorý sme ošetrili tak, aby bol nastavený na všetko, čo je vlastne v pyramíde na spodu. Nech sa ti nestane, že ten zápis je iba takým osamoteným zrnkom piesku, ale aby to bolo pekne všetko previazané. Aby veci, ktoré si plánuješ na dennej báze, boli naviazané na dlhodobé plány, na tvoje hodnoty a aby im vyhovovalo tempo, ktoré si určuješ. Žurnál nie je na to, aby si robil veci viac, ale aby si robil veci, ktoré majú zmysel. No a podobne je na tom aj tento kurz. A preto od teba očakávam 3 jednoduché záväzky. Poprvé, spomal. Očakávam od teba, že počas doby trvania kurzu si budeš vedieť vyčleniť 10 minút každý deň. Nie 10 minút medzi dvoma kolmi, kedy si hlavou na tom predchádzajúcom alebo myšlienkami už v tom druhom, ale 10 minút, kedy máš vlastne nerušený čas. Môže to byť kľudne prvá vec, ktorú robíš ráno po prebudení, alebo naopak posledná vec, ktorú robíš v rámci večernej rutiny, ale prosím ťa, vyčlen si 10 minút, kedy máš nerušený čas. Po druhé, zameraj sa. Možno niektorí z vás očakávajú, že žurnál vás bude nejakým zázračným spôsobom motivovať k tomu, aby ste z 10 vecí urobili 25, ale takto som to koncipovať nechcel. Pôjdeme skôr na to, aby sme urobili veci poriadne, ako na to, aby sme ich urobili veľa. To znamená, že ak si aj 25 vecí napíšeš, tak my budeme spolu krúžkovať to podstatné a budem oveľa spokojnejší, keď splníš tie 3 zakružkované veci, ako keď budeš mať zoznam 25, ktoré čakajú vlastne na urobenie. No a po tretie, zotavuj. Pôjdeme na rytmus a nie na výkonnosť. Nechceme, aby ste to z začiatku prepálili, aby ste si pozreli všetky videá, preto aj tie videá budem uvoľňovať postupne, ale zároveň sa teda snažíme o to, aby sme si vybudovali návyk. A návyk sa buduje postupne. Preto aj teraz ti dám jedno cvičenie, ktoré bude vlastne pomerne jednoduché. Nepotrebuješ k tomu svoj žurnál, stačí ti absolútne nejaký papier, zápisník alebo dokonca aj nejaká servitka a stačí ti, aby si zodpovedal jednu otázku. Prečo chceš žurnálovať? Čo od toho očakávaš a čo si od toho sľubuješ? Píšeš to pre seba? Nemusíš to zdieľať?
ale daj tomu čas. Uplatni 3 princípy, spomal, zameraj sa na túto jednu otázku a zotavuj. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.